Pokladám seba za úspešnú osobu, určite áno. A dôvod, prečo si to myslím, pretože všetky moje sny, v podstate, ktoré som mala po skončení mojej školy alebo už aj počas štúdia, sa mi vlastne splnili. Ale bolo to čiastočne aj tvrdo vydretý úspech. Vôbec to nebolo jednoduché, pretože to bolo tvrdo vydreté. Pretože za prvé som vyrastala v takej generácii, hej, kedy mi bolo vždy povedané, ako keby aj tá spoločnosť tak vychovala ženy, toto nedokážeš, lebo si žena, toto nebude možné, lebo si žena a to hej. Čiže, alebo toto nedokážeš, lebo som zo Slovenska, čiže neustále som sa stretávala s takými názormi, že toto nebude možné preto, lebo, hej. A keďže som taký rebel, tak som si povedala, a už to bude tak, ako si to ja myslím, že to bude. A to, čo si myslia ostatní, nemusí byť pravdivé. Hej. Napríklad, keď som išla študovať do Rakúska v roku 1993, áno, tak vtedy v podstate ešte nikto neštudoval v zahraničí a bolo to tiež také komplikovanejšie si to vtedy vybaviť ešte, to štúdium vo Viedni. No ale keďže som nikdy nebola nejak... alebo bola som vždy veľmi samostatná osoba, čiže iba som prišla domov a som svojim rodičom oznámila, že budem študovať vo Viedni. Oni sa na mňa pozreli, že OK. A som začala študovať vo Viedni. Čiže som bola vždy už odjak živa veľmi samostatná. Nebola som závislá od ostatných, ani od svojich rodičov, pretože som si chcela ísť svojou vlastnou cestou a nechcela som si ísť cestou ani mojich rodičov, ani nikoho iného, hej. Pracovať v tomto mužskom segmente, to bola z časti troška aj náhoda, pretože keď som sa presťahovala do Matikhofenu, tak tam nebolo veľa možností, kde začať pracovať a KTM bola vtedy jedna z tých najväčších firiem v tom okolí a takisto veľmi expandovala aj na východnú Európu. Čiže som sa zamestnala v KTM najskôr a to sa mi tam vtedy veľmi páčilo, pretože som bola mladá žena v tomto priemysle mužskom a môj vtedajší šéf, to je veľmi dôležité, hlavne pre ženy, že akého máte svojho nadriadeného, tak on bol taký dosť nad vecou a zameral sa skôr na ten taliansky trh, lebo mal na zodpovednosti aj Taliansko a mňa ako keby prenechal tú východnú Európu. A nechal ma to robiť samú, hej. Aj s chybami, aj bez chyb, proste som si to musela sama nejako ustrážiť celý ten biznis s tou východnou Európou. A to sa mi páčilo, pretože som mohla využiť niečo, čo tí ostatní nevedeli, a to sú tie cudzie jazyky a plus tá mentalita. Lebo som mala na zodpovednosti Čechy, Slovensko, Rusko, som mohla aj po rusky komunikovať, aj Litvu, Poľsko, Maďarsko. A to bola taká podobná mentalita, že som si s nimi veľmi dobre rozumela, čiže to sa mi veľmi páčilo. A v okamihu, keď v KTM mi neponúkli takú pozíciu, ako som si myslela, že mi ponúknú, z čoho som bola veľmi sklamaná, pretože tam dali nejakého muža, ktorý ako môjho nadriadeného, lebo toho, čo bol zodpovedný za to Taliansko, aj toho mi proste zrušili, tak som si povedala, že dosť, že so mnou nie, tak to dala som výpoveď. Preto si myslím, že je dôležité, hlavne keď je človek mladý a nemá až tak čo stratiť, ísť si svojou vlastnou cestou. Dala som výpoveď a potom som sa zamestnala na nejaký čas v inej firme, kde som strávila 1 alebo 2 mesiace a potom v Porsche. Sadiť sa v tom mužskom segmente tak, aby vás brali akože vážne, hej, hlavne neskôr, keď som prišla na Slovensko v roku 2008, tak samozrejme, keď začnete ako 30-ročný mladý človek na takejto pozícii, že som bola zodpovedná za Audi, a vymeníte človeka, ktorý to robil 10 rokov a má už proste 50 rokov a viacej, tak samozrejme všetci na vás pozerajú, že ako to zvládne táto osoba, hej. Čiže pozerajú na vás zvláštne, hej, a určite vám nepomôžu, hej, na začiatku. A to je proste presne zasa to dôležité, že aby ste mali to sebavedomie a tú svoju cestu, že vy to proste zvládnete, hej. Čiže ja som sem prišla s tým, že to budem robiť tú svoju novú funkciu tak najlepšie, ako viem. A keď sa to niekomu nepáči, alebo není so mnou spokojný, tak proste nájdem si niečo iné, však svet sa nezrúti, hej. Čiže pre mňa nebola tá výzva taká, jak veľakrát to majú muži veľakrát spojené, že to je takáto top pozícia a teraz si na tom strašne potrpia, ale skorej mi išlo o tú prácu ako takú, že ju chcem vykonávať tak najlepšie, ako viem, a aby som sa aj niečo pri tom naučila. Čiže snažila som sa byť vždy veľmi vecná, pragmatická, málo emócií do tých nedorozumení, hádok alebo konfliktov, alebo v tej komunikácii som
tie emócie dala proste von. Hej. To je veľmi dôležité. A potom si vás začnú tí ľudia vážiť, lebo prídu na to, že vy všetko vybavíte. Keď majú nejaký dotaz, tak im odpoviete rýchlo, pragmaticky a vecne vyriešite ich problémy, snažíte sa im pomôcť. A potom vás začnú akceptovať a to bolo pre mňa to pekné. Teraz ma motivujú iné veci, to je pravda. Teraz ma skôr motivuje to, možno vytvoriť pre svoj tím alebo v práci nejaký typ kultúry, ktorá je proste príjemná, kde sa ľudia cítia dobre, kde z nich môže človek ako keby dostať to najlepšie, čo v nich je, tak aby fungovali ako tým. No, najviac ma motivovalo určite to dokázať sama sebe a možno aj ostatným, že proste to viem zvládať, viem proste, ako by som to povedala, dokázať mužskej populácie, že proste mám na to a viem to proste urobiť úspešnejšie ako možno oni. A potom možno taký pocit, že chcem mať svoj vlastný život a chcem si vytvoriť také podmienky, aby som sa mohla rozhodovať na základe svojich vlastných želaní, možností a nie na základe keď mi niekto povie, že toto musím urobiť, lebo. Hej. Čiže taký pocit tej slobody a samostatnosti a viesť si svoj vlastný život. S tým, že sa mi to nepáčilo veľa vecí, ktoré na Slovensku boli v 90. rokoch, taká veľmi ťažká doba, situácia. Nepáčilo sa mi to, ako sa to ľudia k sebe správali, ako sa vôbec celé to Slovensko sa mi vôbec nepáčilo v tom období. A navyše moji rodičia, hlavne môj otec, vždy nás viedol k tomu, aby sme sa učili cudzie jazyky. Ja som bola ako dieťa v zahraničí, čiže som bola dosť nasmerovaná, že chcem ísť niekde inde, napríklad do Rakúska. Čiže to bolo tak. Ja som tam bola spokojná, mne sa tam páčilo. To je pre mňa ako druhá domovina, že som tam mala aj rodinu a stále tam mám aj syna, čiže pre mňa to je naozaj ako druhý domov, ako druhá materinská reč, aj tá nemčina. No a keď mi bolo, ale to, čo som mala ako ja tú výhodu, že som vedela tie cudzie jazyky, tie slovanské, hej, český, slovenský a rusky, to som si tak či tak privyrábala vždy aj popri univerzite, lebo to bolo plus vtedy oproti ostatným, čo som mohla ponúknuť. A tiež som si hľadala vždy nejaké joby, ktoré sú zamerané na tú východnú Európu. A v podstate až potom, keď mi to bolo ponúknuté, tak som si to premyslela, hej. Ja nejdem nikdy do niečoho, že ale si to vecne, pragmaticky premyslím, plusy, mínusy. Som sa tu bola pozrieť vtedy na Slovensku. Lebo zase je pre mňa dôležité, aký tím, aký nadriadený a všetky tie veci okolo toho, škola pre deti a teda. Som skonštatovala, že to je fajn, preto som sa tak rozhodla. Myslím si, že ženy to majú oveľa ťažšie než muži. O tom by sa dala napísať celá kniha. Myslím si, že to je veľmi, veľmi ťažké. Ono je to tak, že vždy sa musíte rozhodnúť buď pre ako keby, čo uprednostníte, či tú kariéru, alebo tie deti, hej. No a ja už som mala obidve situácie, kedy som viacej uprednostnila kariéru, keď som mala prvého syna, pretože to bolo pre mňa veľmi dôležité na ceste k samostatnosti, pretože byť závislá od mužov, to tiež, alebo od kohokoľvek, od rodičov, to nikdy nebola moja cesta. Čiže je to naozaj veľmi ťažké a naozaj je to vyčerpávajúce, pretože vy musíte podať maximálny výkon v práci a potom doma na vás čaká dieťa. Hej. Čiže naozaj musím úprimne povedať, že som uprednostnila prácu pred dieťaťom prvým. Inak sa to nedá. Akože vždy sa musíte rozhodnúť, lebo to nie je možné. Hej? Čiže preto to majú tie ženy ťažšie. Už keď si niečo vybudujete a máte 15 rokov skúsenosti za sebou a máte už nejakú pozíciu, miesto, tak potom je to jednoduchšie sklbiť, lebo už si niečo nebudujete, už stávate na niečom, čo ste si vybudovali. A myslím si, že vždy, keď vynaložíte veľmi veľa námahu, tak mne sa to vždy ako keby vrátilo neskôr naspäť. Hej? Čiže tak. Čo sa týka tej krízy 2008-2009, tak to bola veľmi ťažká situácia pre nás všetkých, pretože v podstate ten prepad toho predaja aut bol enormný. Zároveň tam ale vtedy prišlo to šrotovné, čo veľmi pomohlo zasa tým predajom aut. Čiže tá kríza nebola potom až taká výrazná,
ako by sa na prvý pohľad stalo. Čo som si z toho zobrala poučenie je oveľa skorej reflektovať ten vývoj a reagovať na situáciu na trhu, ako sme to možno vtedy urobili, alebo ako som sa vtedy ja rozhodla. To znamená, že nečakať s výpredajom skladov veľmi dlho, ale naozaj, keď máte veľmi vysoké sklady, napríklad u nás v našom biznise, tak snažiť sa ich vypredať čo najskôr, pretože čím dlhšie ich máte na sklade, tak tým je to horšie a musíte ešte vyššie slavy dávať. No to bolo určite spojené s tým presťahovať sa na Slovensko a prijať tú výzvu a byť kvázi ako brand manager pre značku Audi. To bolo určite najťažšie rozhodnutie. Lebo to bolo spojené so sťahovaním, so zmenou bydliska, dieťa zmenilo školu, ja prácu, čiže to bolo veľká zmena pre mňa. Myslím si, že ženy veľakrát sú prehnane sebakritické a možno z toho potom plynie aj to, že si málo veria, lebo tú kritiku, keď ju dostanú, tak to berú veľmi dramaticky a až to preháňajú. Hej? A myslím si, že to je im na škodu. Že to je lepšie byť naozaj v biznise, aj keď ste vo vyššom manažmente, naozaj tam není priestor pre emócie, pokiaľ nechcete, aby vás to ovplyvnilo negatívnym spôsobom psychicky. Od toho, v akej sfére pracujete alebo čo robíte, u nás niekedy je to ťažké oddeliť vyslovene tú prácu od toho privátneho života, pretože veľa ľudí sa zaujíma o auta, hej? Čiže tie auta sú na dennom poriadku. Aj v privátnom živote vždy niekto chce poradiť alebo možno má záujem nejakú kúpu, hej? Čiže nedá sa to vždy úplne oddeliť, to už súvisí s tým, čo robím. Za ďalšie, v dnešnom svete digitálnom ste prepojení e-maily vám chodia večer a keď si to prečítam, tak väčšinou odpoviem, hej, alebo SMS-ky, keď sa niekto niečo pýta, čiže je to veľmi ťažké to oddeliť jedno od druhého. Myslím si, čo je veľmi dôležité, aby človek nepracoval tam, kde býva, hej, proste aspoň nech je rozdiel, že kde bývate a kde pracujete. Aj ten home office je dobrá vec, ale nie na 100%, to je môj osobný názor. Čiže treba to oddeliť aspoň tie miestnosti, alebo tento miesto, kde pracujete a kde žijete. No, ako som povedala už niekoľkokrát, čo z toho vyplynulo, je to kvázi žiť si svoj vlastný život a svoj sen, alebo proste ten život podľa toho, ako kvázi si ho chcem prežiť a s tým je spojená aj taká sloboda, hej, ktorá to potom umožňuje. Čiže robiť to, čo ma baví a ísť si za tým.